Americká firma Blue Origin vyniesla v nedeľu do vesmíru 6 turistov. Bol medzi nimi aj bývalý vojenský pilot afroamerického pôvodu, ktorý sa vo veku 90 rokov stal najstarším človekom vo vesmíre. Viac sa porozprávame s Ondrejom Farkašom, podpredsedom Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity, ktorého máme na linke. Dobré ráno. Dobré ráno, prajem. Tak aký bol profil letu misie NS-25, vrátane kľúčových udalostí počas letu? Misia New Shepard 25 štartovala z tzv. Launch Site 1 vo West Texas. Uskutočnila sa 19.5. o 16.36 stredoeurópskeho letného času, teda toho nášho. Išiel 7 let s posádkou. Naposledy bol takýto let s posádkou pred 2 rokmi. Bol to v podstate klasický suborbitálny let, ktorý je teda približne do výšky 105 kilometrov. Približne v 76 kilometroch nastane separácia modulu a potom prichádza tzv. Mikrogravitácia, alebo teda bezťažový stav, ktorý paradoxne trvá iba 85 sekúnd. To znamená, že to je ten čas, ktorý si môžu astronauti na palube užiť bezťažový stav. Medzičasom teda pristane autonómne prvý stupeň, to znamená, že tiež sa bavíme o prvom stupni, ktorý je opakovane použiteľný. Maximálna rýchlosť, ktorá bola dosiahnutá počas tohto letu, bola 3600 km za hodinu. Pre predstavu, keby sme napríklad touto rýchlosťou leteli z Bratislavy do Košíc, tak by nám to trvalo iba 7 minút. Následne vlastne modul po tomto lete začne klesať k Zemi. Vo výške približne 21 kilometrov sa otvoria padáky, ktoré teda dopravia posádku na Zem. Zaujímavosťou je, že modul pristáva na súš, to znamená, že nie je to ako v prípade Ruského Sojuzu alebo amerického Dragonu, ale v podstate pristávame na súš. No a následne už len prebiehajú teda nejaké zábery na tých jednotlivých astronautov, ktorí teda z toho modulu priamo vystupujú. Keďže sú tam veľmi krátko, tak vystupujú prakticky okamžite a vidíme, ako sa im tento let páčil a sú tam nejaké také naozaj veľmi krásne emócie. Prečo mala spoločnosť Blue Origin dvojročnú prestávku vo vesmírnych letoch s ľudskou posádkou? Čo sa týka tejto prestávky, 12. septembra 2022 počas letu, ktorý bol teda našťastie s nákladom, bola dýza motoru vystavená vyššej teplote, ako sa teda predpokladalo. Táto raketa bohužiaľ vybuchla. To znamená, že nasledovalo viac než rok trvajúce vyšetrovanie Federálneho úradu pre letectvo FAA. No a tento vydal v podstate súbor opatrení, ktoré bolo treba urobiť ešte predtým, ako dôjde k ďalšiemu letu. Kto všetko bol súčasťou posádky misie NS-25? Táto misia bola naozaj zaujímavá. Nachádzal sa na nej Ed Dwight, čo bol vlastne najstarší pasažier aktuálne vo vesmíre. Vo veku 90 rokov, 8 mesiacov a 10 dní sa vlastne dostal do vesmíru a o pár týždňov prekonal predošlého najstaršieho pasažiera, ktorý tiež letel so spoločnosťou Blue Origin. Dwight bol ešte v 60. rokoch prvým kandidátom na astronauta čiernej pleti. Vybral ho vtedajší prezident John Fitzgerald Kennedy. Nakoniec sa pre svoju farbu pleti astronautom nestal. To znamená, že to vyvolalo pomerne veľkú vlnu kontroverzie. Ďalej tam bol Sylvain Charon, ktorý je v podstate zakladateľom jedného z najväčších remeselných pivovarov vo Francúzsku. Zaujímavosťou je, že on získal svoj pilotný preukaz už v 16 rokoch. Ďalej Karol Šalerová, ktorej lekár v roku 2017 povedal, že pravdepodobne v nejakom najbližšom čase oslepne. Precestovala 25 krajín, navštívila základný tábor Mount Everest, alebo dokonca bola na južnom póle. A potom veľmi zaujímavý človek z Indie, Gopi Tokatura, ktorý vlastne vedel lietať skôr ako šoférovať auto. To znamená, že skôr mal pilotnú licenciu ako vodický preukaz. Toto je naozaj fascinujúce. Koľko ľudí letelo do vesmíru z Blue Origin počas posledných 3 rokov?
Toto je veľmi zaujímavá informácia. Vždy sa pripravuje na misiu 7 ľudí, to znamená 6, ktorý bude letieť, a tzv. Crew member 7, alebo teda člen posádky číslo 7. Týchto členov posádky číslo 7 sú dvaja, absolvuje kompletne celý kurz na astronauta a je to v podstate ako keby nejaká podpora alebo záloha posádky. Blue Origin aktuálne vyslal 5% všetkých ľudí, ktorí leteli do vesmíru. To znamená, že vesmírny program s ľuďmi prebieha niekde okolo 50 rokov a im sa podarilo vlastne doplniť 5% iba v priebehu ostatných 3 rokov. A čo je ešte naozaj veľmi zaujímavé, tak z toho teda približne 8% žien všetkých, ktoré kedy leteli do vesmíru, vypustil vlastne Blue Origin. To je naozaj veľmi pekné číslo a bodaj by sa iba zvyšovalo. Pán Farkáš, ako prispieva misia NS-25 k ďalšiemu vývoju komerčných vesmírnych letov? Táto misia naozaj prispieva veľmi pekne. Čo sa týka zberu dát, tak je to v podstate misia, pri ktorej my vidíme naozaj iba ten povedzme vrchol toho ľadovca. To znamená, my vidíme, že tam tí ľudia nastúpia, my vidíme, že tí ľudia do toho vesmíru vyletia, my vidíme, že zažijú 85 sekúnd mikrogravitácie, že letia nejakou rýchlosťou a podobne, ale oveľa dôležitejšie je to, že počas tohto letu sa zbiera obrovské množstvo dát. To znamená, že tieto dáta sa zbierajú jednak z tej prvej fázy letu, to znamená, v nejakej výške zažívame tzv. Max-Q, čo je ako keby maximálne preťaženie, kde sa robia nejaké merania, zisťuje sa, ako sa tá raketa správa. Následne pri tom pristávaní sa vylepšujú algoritmy, to znamená, aby ten modul pristál čo najpresnejšie. Testujú sa rôzne veci typu, ako vyzerá padák, ako rýchlo sa rozvinie, či ten čas je dostatočne rýchly, či tam nepôsobia nejaké veľké sily. Tých parametrov, ktoré sa naozaj nazbierajú, sú obrovské množstva a vlastne potom, ako ten modul pristane a my vidíme 6 šťastných pasažierov, tak práca pre pozemných inžinierov sa ešte len začína. To znamená, analyzujú tieto dáta, robia nejaké výpočty, robia nejaké vylepšenia a tým pádom tieto lety môžu byť stále lepšie, rýchlejšie vykonateľné v rade za sebou a najmä bezpečnejšie, čo je teda asi najdôležitejší parameter. Hovorí Ondrej Farkáš, podpredseda Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Ďakujeme za váš vstup do ranných správ a želáme príjemný deň. Ďakujem a ja želám pekný deň.